My sme boli s kolegami, poslancami Drobom a Kolárom pred pár týždňami v Kyjeve podporiť demonstrujúcich na Majdane v čase, kedy ešte vládol Janukovič. A čo je úplne základné, je, že by každý národ mal právo sa rozhodnúť, kam bude patriť, slobodne sa vyjadriť. Nemali by rozhodovať mocnosti o tom, či má byť vľavo alebo vpravo, na východe alebo na západe. A tento akt agresie na Kryme, v tomto musí byť aj slovenská vláda poctivá a musí držať nejakú jasnú líniu. Nie je možné sa postaviť na obi dve strany. A preto by sme mali vyzvať vládu, aby sa jasne vyjadrila. Jasne vyjadrila k tomu, že to, čo sa deje dnes na Kryme a možno na východnej Ukrajine, je flagrantným porušením všetkých princípov medzinárodného práva. Tak ako Slovensko neuznalo Kosovo, lebo jeho otrhnutie bolo v rozpore s medzinárodným právom, takisto nemôže ani Slovensko mlčať aj kvôli svojej historickej skúsenosti s tým, čo sa dnes deje na Kryme a na východnej Ukrajine. A preto si myslím, že slovenská vláda musí konečne zaujať principiálny postoj, zatiaľ vajata, a mali by sme aj z tohto miesta, z Petruskej ambasády vyzvať, aby sa jasne postavila na stranu slobody, medzinárodného práva a spravodlivosti. Ďakujem pekne.